Čaute, tu je Side a vítam vás pri ďalšom natáčaní našich let's playov. Tentokrát to bude GTA 4. Dneska budem točiť sám, totižto Skrime je chorý. GTA 4 som trošku hrával, na GTAčka, čo sa týka sériou, moc nie som nejako. Táto GTA 4 ma zaujala tým, že to beží vlastne na novom engine, nejak Sanko. Už som to teda trochu hral, spravil som iba pár misií. Tak môžeme tedy hrať. Sorry, Roman, nemám čas. You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime. Plain and simple. No ja preskočíme to. Nech sa nám to zmestí do času. Skúsime spraviť čo najviac, čo najzabavnejšie. Je dosť ako možné, že tu trošku to bude failovať. Sama mi to moc nejde. Samozrejme, keď sú dvaja, tak to určite ide lepšie. Ale tak hádam, sa vám to aspoň bude ľúbiť. To nerobíť, no, tukám. Háďa. Jabnú. Uzretý mám plech. Počkej mi noho. Ľúbi sa mi to, že to je vlastne, dá sa povedať, že skoro realistické znázornenie auta, šmíky a tak ďalej. No, Dick, tak ako ja mu pomôžem, hej. Kamoško, vieš čo je toto? No, už si dotrndal si tam s tou svojou devinkou. Ideme dovnútra. Ako 100 rokov nechce zabiť proste ten čávo. Kúrna, aká je to má ísť. To ako vážne? To vážne máme do týchto šuniek? Ježiš, no sadaj! No ešte štartuj 3 hodiny. No, poďme rýchlo. Ja som to vedel, som mohol ísť rovno. Ešte fízli zvolne. Aj novo. Prečo nie, komu lepšie? Poďme, pridaj šunka. Poď, Žiguli. Žiguli, to je super páro. Niečo, neviem čo, trošku silno, jasné toto. A jedeme, bobáne. A dead. No čo sme mali zabiť? Zabiť ho, nie? Aspoň dúfam. Či? Aspoň dúfam, že zabiť. No. Keby policajti jedú za mňou, je to veľa ľahšie, ale skúsim im nejak vyznúť. Ale tým pádom, že mi obudla jedna hviezdička, asi to malo byť splnené, či? Ja som povedal, to nie som ja. Vlado. Čo chceš, Vlado? Ups, sorry. Aha, nemal som ho zabiť. Nevadí. Ja jedu, nevadí, nevyšlo nám to, no. Preto to ľudia, nepreskakujte ukážky vrát. Sorry ľudia, to môj mobil. Boha, uhni. Ale ja nejdem do stromu, no. Rozmýšľaj, nie som drevorúbač. Franky tu není dneska. Nič nevidím, lebo odpisujem. No, ibaj. No, už som tu. Proste, pane. Títo policajti sú... Aj títo vodiči. Poďme, makám, fakt, či neflákam to. Uhni debil, čo sa tam pcháš, nevidíš, že idem. Ale pozrite ich, pozrite. Normálne pôjdu za mňou. Jak sopel povrec, koľko sa na mne ťahajú. Teraz drb do mňa, čo? Mám problém. Skáč! Vedľa! Tak nie. Berem toto. Vedeli! To je na auto. Čaute! Ja chci žiť non-stop.
No hej, ale ja chcem napraviť. Neblikaj mi tu svetlo do ksichta. Jedu! Bože. No, poď už len kúsek. A je to sopel. Hen srnka pristáva. Čau. Čau. Ej, ale nešmíkaj. Dobre, stačilo by. No, vidíš, že to ide. Jump stage! Ej, akože ja chcem nabok. Či toto nefunguje v sanku? No, tak asi nie. Jasné, slajdovať s autom som vždy chcel, že... Uhni debil. Presne toto som vždy videl vo filmu, a čisto som to chcel vyskúšať. A teraz, jak nás chlapuje predo mňa policajt, ale ja ho zbočím hore, takže už musím. No, Romanko mi volá, čo chceš? Romy? Poď, len tak, zrazu sú pri sebe 3 policajné auta, ani jeden o mne nevie. Veď. No, jedeme. Dobre, žijeme, nie. Trošku fail. Ale nevadí, my si hráme ďalej svoju hru, on nech si to aj znáša. Dobre, my sa prehodíme do druhého pruhu. Tak, neprehodíme. Ale pekne civilizovane pôjdeme. Co to je? Tak sa otočíme. Ja nie som imigrant. Ja som len Rus. Čo chce tento furt? Otravný je ten Roman. Se palím značky jak nič. Proste tu idete. Proste idete furt aj cez červenú a zrazu auto. A zrazu žena vám tu hádže sa pod kolesa, lebo si myslí, že ste oný futbalista. A potom zoberete smetiak, auto, všetko. Skoro asi som sa vytrbal z auta. No jasne, pôjde. Nemám ani Čo? Čo je? Ja, oni spia? Nie, nechcem ťa. Aha, debil. Otvárajte dvere. Idem ja. Toto čo má znamená? Hej. Pozeraj to. Ty. Nie, ja si... To asi nebudú japonskí turisti. Milujem tieto Ameriky proste. Ako kade zase idem? Ja viem, že sú tam policajti, ale ja tam musím proste. Idem k onemu Willovi. Či Willovi Vladovi. Ešte tie Ameriky sa tak šmíkajú, myslím. Ja viem, že to je veľký motor na zemi nahnul, ale aj tak to nemôže. Dobrý deň. Ja tu on zločil. Ja viem. Nie, neviem. Nedopovedal som vetu, ale nevadí. I'm out to drive. Dobre, preskočím to, zase niekoho zabenkovať nebudem mať zabiť. No, tu má veľká silná kára. Pome. Tankuj, Peter. Ideme. Pustíme tam rock'n'roll. Iha! Poď, baby, poď. Zas tomu huličovi ideme, čak sa volá. Ale nie, to nie je ono, čo? Nie.
Zase mám naháňať. Zase, ako trošku dosť blbý príbeh, ale tak čo spravím, no. A čo mám ísť akože za ním, alebo čo? Ó, toto vyzerá jak nejaký starší bajer. Aj tie kolesa, aj tie svetla, jo, toto bude nejaký starý bajer. No nie starý úplne, ale starší bajer. Debili, uhnite. A to tak trošku ide. Takže viem aspoň čo sa budem tuningovať, keď budem mať lovové. Cash, money, daň a podobné veci. Kapslo. No to je pekné. More je to už aké na hovno. To mora, že prepichnem gumy. Gumy. Takto. Presne takto. Hej. Epic fail. Traf to druhú gumu. Áno, poď tak skrdáme ho. Joj. To je vaša guma dole. Stojte, devili. To čo je? Toto akože vážne? A čo ho mám? Dokedy ho máme prenasledovať? Zabitý semafor. On palujúci semafor som ešte nevidel. Ale nevadí. Stoj. Drubu. A nič, zavoláme. No. Michael. Ponižka. Ideme. Manževi! Listen to music, natáčame. Tak nič. Nikto s nami nechce ísť von proste, ja toto už nechápem. Uhnite. Bože, postavia sa do cesty. Títo americkí vodiči nevedia čo do seba už. Do cesty sa, zase. Vidíte to? Dokonca dvaja sa vám postavia do cesty naraz, aby ste neprešli. No stop sem dajte. Mám novou mašku. Model naraz do stopu a máš. What the fuck? Have a Lux? No! Why I have a Lux? I don't know, but okay. No. Ideme naspäť. To bolo nádherné. Ne, čau. Máš prednosť. Dobre, ideme. Sprintujeme. Počkaj. Som späť? Neviem čo to bolo. Nevadí, hráme ďalej. Uhni. Zobačme doľava. Ideme rýchlosť svetla. Proste takúto rýchlosť svetla ešte nemá nikto. Až Mackenzie. Dobre, stačilo. A už hádam konečne spravím tú misiu. Písal som im, že ju nechcem robiť a aj tak mi ju dajú. Ty štoj. Teba ja brať. Choď do riti, prosím ťa, no. Potrebujem proste to auto a hotovo, nepýtaj sa prečo, na čo, za čo. Predám, kúpim od teba to auto za 2 ťavy. Zhodíme, točíme pravotočivo. Toto je dobrá kara. Ty tu nestojí jak socha. Stojíš tam jak soko.
Teraz pekne. No, hlavne nenápadne. Bože, taký bavor. Dobrá cesta Japonca. More. Ale keď on bude utekať, bože, ty oný. Bavorák, skobr 11. No šplhaj, Davide. Či Niko. Nespravíme túto misiu. Pravila. A skončíme to. Utekaj! Bež, Foresta, biež. Diga to auto tu, že? Dobre. Hej, no. Rýchlo. Rýchlo, nemám čas. Utíká nám. Bonbon. Pome. To nevadí, sme skobri 11, tam majú furt nové auto. Pome. Ups, pekný motor, no. To je nová úprava auta. To je tak, že jedna polka je v pohodičke, hej, možno trošku šranutá a ľavá je úplne zdemolovaná. Tomu sa hovorí abstraktné umenie. Áno, aj strechu treba však samozrejme. Sorry. Ako v pohode, sepálim od kaničky, ale nič. Tento sa slepí, alebo ja neviem čo robí. Ale asi nezistil, že nemá tank. Dobre. Ale čo furt tu nájdu po mne? Pome. No však ide, čo mám robiť ja? Dobre, preskočíme, nemáme čas na to. Takže som späť. Áno. Haló. Ignác. Áno. No vidíš. Dobre ľudia. Dnes to laguje, takže učím sa s vami, do budúcna to nejak spravím. Stoj! Tak toto nie. To nie je to veľa. Ale zruš ho, ja nechcem s ním volať. Toto už nie, toto už je veľa, kamoško. Prepáč, ale toto už je veľa. Dobre ľudia, lúčim sa s vami, vidíme sa na budúce. Čaute.